Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Odruša Hámre. Konštatujem, že počet prítomných poslancov je 9 a obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Prítomní sme v podstate všetci. Mali sme problém s tým, že či ako vedúci jednania a mám právo hlasovať, tak som to overil. Môj hlas sa nestráca ako predsedajúci, mám takisto hlas poslanca, hej. Čiže keď sa bude hlasovať, takže budem hlasovať vždycky za, proti alebo zdržať sa hlasovania. Nemáme ešte prítomných ako pani Škarbovú, ale na priebehu tohoto jednania príde. Dovolte, aby som aj privítal, pokiaľ tu máme občanov, aj občanov. A nám treba ešte v úvode navrhnúť overovateľov zápisnice dvoch. Chcem, aby ste navrhli z radov ako svojich, našich. Už niektorí boli, ale žiaľ viacejkrát sa to... No. Väčšina, môžem byť, ja môžem byť, posledne boli, tak nie, ja, no keď vediem schôd, takže ako zastupiteľstvo, tak nie. Tak navrhnite, no tak neviem, však pani Fráňová bola posledne, aj pán Krumo. Dobre, takže pán Tomáškovi, ženia, a teda pani Olšťáková. Dávam hlasovať, kto je za týchto overovateľov. Za, proti. Zdržal sa niekto hlasovania. Jeden sa zdržal. Ne? Uznesenie číslo zo zasadnutia číslo 3, jednička z roku 2019 je obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámroch. Schvaľuje týchto overovateľov pani Lošťákov a pána Tomáškoviča. Ďalším bodom programu je vlastne zoznámiť sa s programom a nášho zasadnutia, tretieho zasadnutia obecného zastupiteľstva. A program je nasledovný. Za prvé otvorenie, za druhé kontrola plnenia uznesenia, kde budem informovať pán Gregor o úlohách, ktoré sa plnili. Za tretie správa o kontrolnej činnosti inžinierky Jany Trubanovej, hlavného kontrolóra, a schválenie plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na druhý polrok 2019. Za štvrté kultúrno-športová komisia, návrh na zmenu členov, respektíve rozdelenie a ustanovenie nových členov kultúrnej a športovej komisie. Za piaté zásady odmeňovania, opätovné prerokovanie nepodpísaného uznesenia. Za šieste stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu z roku 2018 v Hodruša Hámre. Za 7. záverečný účet za rok 2018, za 8. nakladanie s majetkom obce, kde máme prejednať žiadosť o nájom pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša od pána Čačányho Marcela, čo bolo vlastne schválené na minulom zasadnutí. Len teraz to máme potvrdiť.
Ďalej inžinier Bela Miloš a manželka inžinierka Eva Belová, zámena pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša. Zase kúpa pozemku pána Kopču Branislava a manželky Moniky v katastrálnom území Kopanice. Zade zámena pozemkov inžinier Kubo Rudolf, to je kúpa pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša. A naspäť obec Banská Hodruša kúpi od neho pozemok zoznámený s tým, s tou situáciou, ste boli na majetkovej komisii aj pri rozoslaní materiálov. Ďalej je tam kúpa pozemku pána Lalíka Roberta v katastrálnom území Banská Hodruša. Kúpa pozemku pani Matlovej Petri v katastrálnom území Kopanice. A ďalej je tu ešte kúpa pozemku pána Volentiera Mariana v katastrálnom území Dolné Hámre. Toto by bolo, čo sa týka ako tých pozemkov, výmeny pozemkov a odkúpy naspäť. Za 9. máme tu v programe výmenu veľkokapacitných kontejnerov za kontejnery s objemom 1100 litrov z dôvodu úspory nákladov za komunálny odpad. To bude informovať pán prednosta. Za 10. dodatok k všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 4 z roku 2017 o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Hodruša Hámre. Za 11. schválenie spolufinancovania vo výške 5% pre rekonštrukciu hasičských zborov na Kopaniciach a Dolných Hámroch. 12 rôzne, za 13 diskusia, 14 záver. Máte niekto pripomienky, doplnky programu? Chceli by sme doplniť do programu vytvorenie alebo teda prijatie dvoch uznesení. Jedno uznesenie o poskytnutí zoznamu nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Hodruša Hámre poslancom obecného zastupiteľstva Hodruša Hámre a umožnenie prístupu do všetkých nehnuteľností v sprievode zamestnanca obecného úradu. A druhé uznesenie o určení spôsobe hospodárenia v lesoch, ktoré pribudli do majetku obce na základe rozhodnutia súdneho sporu medzi Banskou Štiavnicou a Hodrušom Hámre. Dávam hlasovať s týmito dvomi bodmi doplňujúcimi en bloc poslancom, kto je za tento program. Áno, ďakujem. Proti? Zdržal sa hlasovania. Takže jednomyselne bol program schválený. Čiže uznesenie číslo zo zasadajúcej schôdze číslo 3, číslo 2 z roku 2019 bude obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámrok schvaľuje program 3. zasadnutia obecného zastupiteľstva. Ďalším bodom programu podľa toho, ako sme to schválili, je kontrola plnenia uznesenia a to prednesie, poprosím pána inžiniera Gregora, aby nás informoval o úlohách, ktoré sa plnili v minulom období. Takže by som vás informoval, čo mám vedomosť k ostatným veciam, sa vám musí vyjadriť pán starosta, tým veciam, ktoré vám vám zodpoviem, tak to je vlastne výzva na vodomery vodovod Mikuláš Banskej Hodruši, tá bola občanom zaslaná, majú doručenú, už sme mali spätnú väzbu, že pôjde to cez vodomery. Dopravné značky spomalovače, ktoré sa mali nainštalovať tu v Dolných Hámroch, tie vidíte, tie sú nainštalované, tie spomalovače. A odstúpenie od zmluvy inžinierka architektka Čamajová, ktorá vlastne nás pracovávala územný plán, tak bolo výpovedie, bola zaslaná. No, takže toľko to vám viem povedať týmto úlohám. Áno. Čo sa týka tej výzvy na vodomery, áno. Bol zaslaný v podstate taký len nejaký oznam alebo leták. Áno. Nebol tam nikto podpísaný, ani pečiatka, ani od koho to vlastne ide.
Či by nemohol byť ľuďom doručený oficiálny list? Nevravím, že musí ísť poštou, ale aby to malo úroveň. Prosíme teda obecný úrad. Dobre. Ďalej, prosím. Dotazy nejaké? No, ešte, aké body mal tam pán starosta na starosti, lebo ste povedali, že ktoré budete vedieť, zodpoviete vy, a ktoré ešte mal pán starosta na starosti, a aby sme vedeli, že sme nepočuli k tomu teraz vyjadrenie. Tu mám... V tom uznesení, no. To nie je uznesenie. Tu mám vlastne, ktoré vy, čo ste navrhovali, aj úlohy, tak mám napísané zaslať poslancom rozsudok, žiadať prítom na rokovanie na vysporenie pozemkov po spore. Tu je pani Tošalová, cesta na Kopaniciach pred jednotou, slúbená oprava. Potom je tu pán Sklenár, stretnutie, pani Vesela, prístrešok na cintorine Banského Druší. Pani Kotra, tu je na cintorine v Dolných Hámroch. CB opraviť chodník. Pán Cimra, tabula Františka Adericha Osvalda, obnoviť, teda osloviť majiteľa na obnovu tej tabule. Pani Kmeťová, prístupová cesta k IBV. Pán... diskusia, čo mi čítate, čo ale boli ja z toho? Myslím, že kontrola plnenia uznesenia bod 2 je akože malo byť po zastupiteľstve vydané nejaké uznesenie, čo sme sa tam dovolili, do akého terénu, čo sa má odstrániť, takže či to teraz akože ja mám tak spracovať. No nie, ja vám viem zodpovedať, to, čo som vám zodpovedal. No ale ktoré, čo sa týka uznesení, vám neviem povedať, nemám ich predložené, aby som vám ich predniesol. Týka toho projektu na tie dopravné značky, boli už všetky inštalované podľa toho schváleného projektu? Tu no, nie. Ešte nie? Nie. Tam bolo treba niečo dokúpiť, sme vraveli? Dokúpiť, áno. Niečo bolo skladom, ale ešte nebolo všetko nie inštalované. Nie sú dokúpené. Nie sú ešte dokúpené? Nie sú dokúpené tie značky. A vieme, koľko nám tam toho chýba, alebo v akej sume, alebo koľko nám to potrebujeme? V sume zhruba 2000 eur. Ktoré ešte potrebujeme na nákup tých značiek a následne bude prebiehať tá inštalácia. Tak. Čiže... Ešte sa spýtam, tá výpoveď pani architektky Čamajovej bola kedy zaslaná? Minulý týždeň. Neprevzala ešte. Neviem, neviem, či doručenka prišla, nevidel som ju. Ďalšie dotazy. Ani neviete, či začal nejaké ďalšie verejné obstarávanie pre výberové konanie? Ďalšie... Čo sa týka obstarávanie v územnom plánovacej, či skôr? Nezačalo. Budeme čakať na nejakú reakciu, alebo je tam nejaká výpovedná doba? To nie, toto by ste sa museli starostu spýtať, že či bude čakať na reakciu, alebo výpovedná lehota. Ani či tam je výpovedná doba, neviem? Nie, tam je len ukončenie. Ukončenie, čiže bez výpovednej doby. Takto, je tam k dátumu k 1.7. Myslím, že 7. je tam. Ďalšie dotazy? Ešte tým značka, máme nejaké značky aj skladu, ktoré sa už môžu inštalovať? Môžu, lenže značky sú spárované. Ak je niekde hlavná cesta, musí tam byť aj daj prednosť jazde. To znamená, že nemôžeme len jedny dať, musíme ich spárovať, obidve vždy tam musia byť, aby nedošlo k nehode. Čiže nám ešte chýbajú, aby sme to mohli... Väčšina nám chýba, proste musia sa objednať, ja keď dostanem pokyn od starostu, že značky objednať, ja ich objednávam aj vlastne stĺpiky a zaozaj. Dobre. Zaplánované aj zrkadlo na pílet? Na píle? Neviem o tom. A smerom do Kohutová značka? Aká značka? Daj prednosť jazde. Lebo tam sa nehoda spraviť do pravej ruky. Ten projekt bol len na túto spodnú časť? Áno. Ale nepustia tam vodruši, máme ešte hodno vsadiť značku. To si môžeme dávať značky, kdykoľvek chceme, keď je tam nejaké... Nám to musí dopravný, že nie, ono, my
musíme spraviť k tomu projekt a požiadať dopravný inžinier sa na k tomu vyjadruje. No. A je to vlastne napojenie na cestu tretej triedy. Tak dá sa to spraviť, nie je to problém. Požiadať dostanú sa. Pani Fráňová. Napríklad, keď sme u tých ciest, tak aj v Hodruši minulý týždeň alebo 10 dní tomu značili prechod prechodcov v Hodruši pri bývalej mesne, ako ano. Škola ešte keď bola v Hodruši. No teraz ten prechod neviem, na čo tam je naznačený, ale nech. Ale by sme viacej potrebovali hore pri Bytovkách a obchod ako je, pretože tam už sa stalo aj úraz pána Kleinovi. Takže by sme chceli poprosiť, tam už ma aj viacerí občania oslovili, že by to uvítali, keby sa tam ten prechod, aj autobusová zastávka je tam, takže proste by sme poprosili aj tam, keby sa takéto takto, počítalo. Ak môžem, prechod prechodcov ako je aj pri mesne, že teraz už je vlastne neopodstatnený, že nie je tam vtedy bol kvôli základnej škole, tak vlastne obnovujú oni stále tie prechody prechodcov, ktoré sú. Teraz, keď by sme išli žiadať nový prechod prechodcov, je to štátna cesta, ako som hovoril, tretie triedy. Už sú tam iné predpisy, musí tam byť určitý rozhľad, to schvále takisto dopravne, že musí tam byť viditeľnosť dopredu, dozadu, aby ten autobus, kde, keby sme autobus aj bola viditeľná, ten prechod prechodcov, dostatočná viditeľnosť na jednu, na druhú stranu a prechod prechodcov musí byť osvetlený. Musí byť pouličné osvetlenie. Osvetlené na Kysle je tu tiež tak pri obchode. To sú jestvujúce. Takže, čo sú jestvujúce, skrátka, tie sa tolerujú. Myslím si, že by bolo dobre poprosiť, aby to aj tam sa nám zaradilo. To, ako poznačili sme si, sú že... sú tam 2-4 bytovky vlastne, ano. Aj dosť také osídlenie, ano. Tak by tí občania mali aj takú požiadavku. Dobre. By sme poprosili. Len ešte čo som chcel, ak môžem k tomu Kohútovu. Tak keď my dáme do Kohútova, daj prednosť jazde a hovoríte, aby niekto nestal, nedal prednosť, automaticky musíme požiadať, aby štátnu cestu označili hlavnou cestou, aby teda vedeli, že teda sú oni na hlavnej a tento dáva prednosť. To je toto spárovanie, čo hovorím, musia byť už potom obidve tie značky. Len na hlavnú cestu už my nemôžeme označiť, to už musíme zase požiadať. Ale vrajím, tiež dá sa to. A musí tomu predchádzať aj projektová dokumentácia, alebo takto jednomiestne vieme. Pokiaľ to žiadosti nie je nejakého zemi, ale pokiaľ je to jedna značka v jednej ulici, tak s všetkými tými dotknutými orgány, tými vyjadrovaniami dá sa to spraviť bez projektu. Ako keby jednorázovo, dá sa povedať. Ale potrebujeme od toho stanoviska vyjadrenia. Tak nech sa požiada na tomto mieste, to je dosť také. To sme dali do zápisu, že budeme. Len aby sa teda zaslala aj tá žiadosť. Ďakujem. Ešte sú nejaké otázy? Pripomienky. Ďakujem pán Gregorovi za informácie o splnení týchto vecí, ktoré sme bolo treba prejsť. Ďalším bodom programu, ktorý tu máme, tak je správa o kontrolnej činnosti a plus k tomu aj schválenie plánu kontrolnej činnosti na druhý polorok 2019. Poprosil by som pani inžinierku Janu Trubanovú, aby nás ako informovala o tej svojej činnosti. Od posledného zasadnutia obecného zastupiteľstva boli vykonané následovné kontroly v zmysle plánu na prvý polorok 2019. Kontrola správnosti úplnosti vykonania inventarizácie účtu k 31.12.2018. Jedná sa o účet výnosov budúcich období. Podklady boli zaslané na preštudovanie materiálu, takže ja vlastne prečítam záver z tej vykonanej kontroly, aby sme nečítali celé tie strany. Záverečné konštatovanie k tejto kontrole a kontrolné zistenie. Za účelom kontroly na preukázanie zrozumiteľnosti, porovnateľnosti a spoľahlivosti boli skontrolované zúčtovacie transferové účty súvahového charakteru, účet 357 ostatné zúčtovanie rozpočtu, účet 384 výnosy budúcich období a zúčtovacie transferové účty výsledkového charakteru, ktorými sa chápe účet 394 výnosy samosprávy z kapitálových transferov zo štátneho rozpočtu od iných subjektov verejnej správy a účet
698 výnosy samosprávy z kapitálových transferov od ostatných subjektov mimo verejnej správy. Zameraním sa na tieto účty môžem konštatovať, že spĺňajú podmienku zrozumiteľnosti, porovnateľnosti a spoľahlivosti, čo je v súlade so zákonom s paragrafom 8 odstavec 1 a odstavec 4 zákona o účtovníctve. Kontrolou predložených dokladov vykonanej dokladovej inventarizácie tohto účtu výnosov budúcich období bolo zistené, že kontrolovaný subjekt vypracovanými inventúrnymi súpismi porovnával skutočný stav so stavom v účtovníctve a výsledky porovnania následne uviedol do inventarizačného zápisu, čím bol dodržaný zákonný postup v zmysle paragrafu 30 odstavec 2 a odstavec 3 zákona o účtovníctve. Tieto náklady, tie výnosy budúcich období, ako ste mali možnosť si prečítať v materiáloch, sa vlastne týkajú poskytnutých investičných dlhodobých grantov a transferov štátneho rozpočtu, ktoré sa vlastne až postupne dostávajú do výsledkov. To znamená, že v odpisoch sa zúčtovávajú na účtoch nákladových a zároveň alikvotných čiastkách aj na účtoch výnosových. Sú tam vyčíslené zostatky v súvahe a výsledoke k 31.12.2017 a 31.12.2018, ktoré boli skontrolované s inventúrnymi súpismi, ktoré sa predkladajú vlastne aj auditorovi. Takže tieto zostatky sú v súlade s tými inventúrnymi súpismi. Neviem, či máte ešte otázku k tomuto, k tejto správe o kontrole tohto účtu výnosov budúcich období. Myslím si, že aj v správe auditora k záverečnému účtu je poňaté aj o týchto účtoch, aby po tých poznámkach, ktoré ste dostali, takže vlastne jednoducho musí to byť v súlade s tou inventúrou. Ďalej bola vykonaná kontrola dodržiavania všeobecne záväzného nariadenia o podmienkach pridelovania nájomných bytov postavených s podporou štátu a dodatku číslo 1 o pridelovaní nájomných bytov. Táto kontrola bola vykonaná na základe podnetu, ktorý bol zaslaný na sekretariát a starostovi obce od konkrétneho občana. Na základe toho bola vykonaná kontrola, boli skontrolované zápisnice z bytovej komisie, boli skontrolované jednotlivé zmluvy. Kontrolovala som len posledné dva obdobia, to znamená rok 2018 a rok 2019. Skonštatovať môžem asi na záver toľko, že o pridelení bytov bytová komisia rozhodla v roku 2018 v 5 prípadoch a v roku 2019 v 2 prípadoch, to boli 2 byty. O pridelení bytu rozhodnutie na základe starostu obce to bolo v roku 2018, to bol jeden byt, typ dvojizbový, a v roku 2019 to bol jeden byt a jednoizbový. To znamená, že možno skonštatovať, že vlastne nebola porušená postupnosť splnenia týchto podmienok pridelovania mne predložených dokladov nájomných bytov. Postupovalo sa vlastne podľa schváleného predpisu a následného návrhu pridelovania bytov bytovou komisiou. Starosta rozhodol o pridelení bytov v rámci svojho oprávnenia mimo poradovníka prideliť byty, pričom podiel takto prenajatých bytov nemôže presiahnuť 10% bytov, najmenej však jeden byt. Takže bola dodržaná aj táto podmienka. Je dodržaná aj povinnosť zverejňovania všetkých zmluv o nájme týchto nájomných bytov v zmysle novely zákona číslo 382 z roku 2011 a prístupe k informáciám zákona číslo 211 z roku 2000, ktoré majú, vyplýva povinnosť obciam a mestám
zverejňovať zmluvy, faktúry, objednávky na svojich webových sídlach. To znamená, že všetky zmluvy som skontroloval, sú riadne zverejnené na webovej stránke. Výsledky kontroly boli konzultované s kontrolným subjektom, s referentom pre správu a evidenciu nájomných bytov a s predsedničkou bytovej komisie pani inžinierkou Ološčiakou. Kontrolný subjekt poskytol v rámci kontroly vysvetlenia, na ktoré som sa pýtala. Návrh správy bol doručený 21. mája starostovi obce, predsedovi bytovej komisie, ktorí sa vyjadrili k niektorým bodom a pripomienkam a tieto boli vlastne zahrnuté už do riadnej správy z výsledku o kontrole hlavného kontrolóra. Takže tieto dve kontroly boli vykonané od posledného zasadnutia. A plán kontrolnej činnosti, myslím, že ste sa s ním oboznámili. Tam je už potom len na vás, či ešte požadujete doplniť do plánu kontrolnej činnosti kontrolu na váš podnet voči buď rozpočtovým organizáciám alebo niektorým organizáciám, ktorým sa poskytujú dotácie alebo ktoré sú zriadené obcov, tak je tam možnosť, ale myslím, že ak ste si prečítali a máte na doplnenie, nech sa páči, takže vlastne predkladám schválenie tohto návrhu plánu kontrolnej činnosti na druhý pol. To je z mojej strany za ďalšie. Toto by som mohla schváliť, to by som mohla hlasovať. Tam, ktorý jedno pláne je udávajú kontrola OŠK, lebo je to tam tak všeobecne. Za rok 2018 by som mohol ešte spraviť. Môžete byť pod tým bodom, kde je napísané kontrola poskytovania účtovania. Ale nie tam v podstate nám nebolo jasné, či... Takže za rok 2018. 18, sa tam môže doložiť teda. Dobre. Ďalej... A myslím, že tu aj mám za kontrolné obdobie rok 2018. To tam není, že za ktorý rok, tak menej vedeli, či sa to teda bude preberieť, alebo sa to... Kde to kopí? Alebo sa to nebude preberať? To je originál. Ďalej by sme chceli ďalšie bod uviesť. Pani Fraňová to už viackrát ako občan nejakým spôsobom prezentovala, hlavne v diskusii viackrát na zastupiteľstve. Jedná sa o list, ktorý v podstate dostala od mestského lesov Banská Štiavnica, ktoré nám teda v určitom období vyplácali nejaké finančné prostriedky na opravu ciest, ak sme to dobre pochopili. Chceli by sme teda týmto dať úlohu pani kontrolórke, aby nám preberila, kde tie peniaze skončili. Ja som s pani Fraňovou, ja som jej ukazovala, ona to videla osobne na poslednom zasadnutí, že som vlastne skontrolovala tie jednotlivé dane, ktoré sa podávajú a akou formou, koľko bolo v každom roku zaplatené, to znamená, obci, od roku 2010 následne, to znamená, že tam je presne napísané, akou formou a koľko bolo zaplatené v jednotlivých rokov a tie príjmy boli zapojené riadne do rozpočtovej časti príjmu, to znamená v jednotlivých rokoch 2010, 11, 12 až po 2018 a z tých príjmov, ktoré vlastne sú zahrnuté, je to jedna zložka z tých príjmov a to znamená, že v rozpočte je už potom čerpanie týchto príjmových položiek. To znamená, že keďže je to na jednej strane na príjme na 200 kár, že je to príjem z pozemkov a nehnuteľností, tak je to príjem obce ako jeden balík a z toho sa vlastne čerpá rozpočet. To znamená, že je to aj vo výdaji. Zmočili tie peniaze na ten účel, na ktorý mali byť použité? Oni mali byť použité na aký účel? Na výdaje obce. Ale nie na výdaje všeobecné, alebo v podstate akékoľvek. Nie, nie. A nie presne určené, že ktorý príjem, na čo má byť konkrétny. Jediné tie peniaze, ktoré nám oni vyplácali, mali predsa na opravu tých lesných ciest. Nejak to bremieme? To bola tam zanehnuteľnosť, žiadne cesty. Tam nebolo schválené, že je to účelové čerpanie tých prostriedkov. Je to príjmová položka rozpočtu
a výdajové položky rozpočtu. Lesné cesty. Ale nie je priamo, že keď dostanete nejakú dotáciu alebo nejaký transfer zo šoféra alebo zo štátneho rozpočtu, že má konkrétne zadanie, že sa to čerpá na tento a tento, nie je účelové čerpanie tých financií, pán Kostolanský. Pani Fraňová. Tak to nebolo ani schválené. Pani Fraňová má... O lesných cestách. Predložím vám to, môžem vám poslať, aby ste videli za jednotlivé roky, koľko platili. Ja som si to potom už vyčíslila, aj koľko Žarnovičské lesy platili. Takže je to spätne až do roku 2010. Porovnané s daňovými priznaniami, to vám môžem predložiť. To nie je problém, je to spracované. A výdajová časť nie je na to účelovo určená. Pani Fraňová, sa hlasí o slovo. Ja som len chcela k tomu toľko dodať, že proste áno, vy ste mi vtedy ako cez prestávku toho zastupiteľstva to povedala, hoci ja som to verejne predniesla ešte ako občianka na základe aj list, čo som na obecný úrad vtedy doručila a aj občania viac razy sa ma pýtali, ako je to a tak. Takže proste vy ste mi asi v tom februári ma prišla cez prestávku poinformovať, ale verejne sa to nedostalo do médií. Môže sa to dostať. Takže poslanci teraz asi, ako som pochopila, tak oni chcú, aby boli aj oni o tom oboznámení, lebo vy ste to len mne teda ako povedala. Lebo totiž ten list bol na základe našej žiadosti, čo sme ako v našej ulici občania, lebo nám zničili cestu, zničili most a takých prípadov je viacej v obci, čo sú zničené od lesov, tak lesy odpísali na obecnom úrade, však pán Gregor máte ten kopiu toho listu, lebo viem, že som vám osobne to vtedy, akože ste to boli prefotiť, alebo som doniesla prefotené, to už je asi 4 alebo 3 roky. Skrátka, dobre, tak nám lesy povedali, že proste peniaze poukazujú v takej a v takej čiastke a že je vecou obci, keď sa raz cesty zničili, takže by bolo dobré, aby sa tie cesty aj z tohto účelu opravovali. Je to vecou obci, na čo sa peniaze použijú. No tak teraz aj poslanci by boli radi, čo ste my vtedy cez prestávku povedali. Ja môžem to správy spracovať a rozposlať poslancov, ale ja som skontrolovala príjmy, či boli v súlade a kompozitori. Dobre? Takže by sme to dospravili. Verejnosti, ako sa naložilo, proste skoro 400 tisíc eur je to čiastka. Tak, no to, ako sa naložilo, to už nezistí nikto, pretože to je rozpočtových výdajových položkách. No. Viem, ja, celý rozpočet, viete, to, čo ste súčasné vlastné komunikácie. Dobre. Na tie účely, v obci nie sú voľné cesty opravené a tak ďalej, tak a ľudia teda boli oboznámení s tým. Poprosím pána Gregora, aby sa ja tomu stanovisko. Čo sa týka daní z nehnuteľnosti za lesy, ktoré platilo nám mesto Banská Štiavnica, nemôže nám ani mesto Banská Štiavnica, ani mestské lesy nariadiť to položko, ktoré nám príde, daň za nehnuteľnosti, ako s ňou naložíme, aby nám určoval niekto, že budeme s nej cesty opraviť alebo niečo iné. Lesné cesty vôbec nie, my sme tam nevykonávali v živote ťažbu. Lesy, lesné cesty, po ťažbe je ich povinnosť, alebo dodávateľská firma to má v zmluve, aby tú cestu napravila. A to, že nás zničili naše cesty, to je pravda a to sme robili opatrenia, že sme ako u vás dali dopravnú značku, obmedzili sme u vás na Prachovni, Špici Piargu, tonáž, aby tie autá sme zamedzili vývozu toho dreva, aby nám neničili tie cesty ďalej. A peniaze boli zahrnuté do rozpočtu, tak ako každé iné príjmy z daní boli, sú zahrnuté do rozpočtu. Ale nie, nemôže nás účelovo viazať, že mestské lesy povedia, tieto peniaze, spravte si z nich cestu. Dobre, ďakujem. Máme ešte k tejto činnosti, ku kontrolnej činnosti. Dotazy? Nie, poprosil by som ešte pani kontrolórku ten plán, aby predniesla kontrolnej činnosti na druhý pol rok. Ja som pravila, že oni si vlastne poslanci skontrolovali, my sme tam doplnili, že OŠK rok 2018, lebo to tam vlastne v tom bode aj je. Tá správa by bola spracovaná akože prednostne. Tieto príjmy za jednotlivé roky skontrolované spracujem do správy a tiež sa pošlú.
aby ich mali vedomosť aj o tých príjmoch tí poslanci. Takže to je ďalšia úloha a ostatné vlastné body, neviem, či ešte k ním niečo máte v tom pláne. Ja si to dám, že spracovať do správy a vlastne pán. Tak dajte, uznesenia, ak nemajú nič. No, dobre. Uznesenie k tomuto bodu programu bude nasledovné. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámro berie za prvé, berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti, ktorú predložila hlavná kontrolórka pani Trubanová. Za druhé dávam hlasovať o kontrolnej činnosti na druhý polorok za rok 2019. Hlasujeme. Kto je za jej činnosť teda na druhý polorok? Proti? Zdržal sa niekto? Všetci teda jednoznačne je to za. Hej. Čiže prejdeme k ďalšiemu bodu a to bude Kultúrno-športová komisia, návrh na zmenu členov, respektíve zrušenie tejto komisie a teda rozdelenie aj s návrhmi na nové usporiadanie. Prosím pani Košalovú, aby nám predniesla uvedený návrh. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámro pro prerokovaní poprvé dáva návrh na rozdelenie kultúrno-športovej komisie, po druhé odvoláva všetkých členov kultúrno-športovej komisie, po tretie obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámro volí za členov kultúrnej komisie predseda komisie Martina Tošalová, zapisovateľ inžinierka Darina Považanová, členovia inžinierka Ivana Polorecká, Marcela Boháčová, Tatiana Babčanová, Kaťuše Bačová, Elena Škreňová, Alžbeta Kalčoková. Po štvrté, no, obecné zastupiteľstvo... Čo je Mačka? Či narastu? Po štvrté obecné zastupiteľstvo v Hodruši Hámro volí za členov športovej komisie predseda komisie inžinierka Lubica Ološtiaková, zapisovateľ Lubomíra Dirnbachová, členovia inžinierka Jarmila Kaňová, Júdr Peter Kozák, inžinier Peter Nemec, Ondrej Dian, Dragan Karakačanov, Kamil Kamody. Ďakujem. Máte nejaké doplňujúce pripomienky? Dotazy? Keďže nie, uznesenie číslo 4 z tohoto zas... To bude toto znamenie vlastne. Prosím? Toto znamenie. Áno, to bude však toto. To nepamätujem. No, v tomto znení, ako bolo prednesené, tak dávam hlasovať. Kto je za zloženie týchto komisií aj s predsedami komisií v takom... Najprv by sme mali hlasovať za zrušenie komisie. Áno, tak. Toho, tej kultúrno-športovej. Hej. Spoločné. Tak dávam hlasovať za rozdelenie kultúrno-športovej komisie. Kto je za rozdelenie? Ďakujem, jednoznačne. Odvolanie všetkých členov kultúrno-športovej komisie. Kto je za, kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? A teraz máme obidve komisie v tom zložení, ako ich prednesla pani Tošalová. Aj spred... Zvlášť kultúrnu, zvlášť športovú. Prosím? Že po jednej zvlášť kultúrnu, zvlášť športovú. Dobre, tak môžeme teda najskôr kultúrnu komisiu, zloženie kultúrnej komisie. Kto je za toto zloženie? Ďakujem. Proti? Nikto. Zdržal sa? Nikto. Kto je za zloženie športovej komisie aj s uvedeným teda predsedom? Hej. Ďakujem. Proti? Zdržal sa hlasovania? Jeden. Ďakujem. Týmto sme prešli k ďalšiemu bodu a to zásady odmeňovania. Opätovné prerokovanie nepodpísaného uznesenia. Toto odmeňovania poslancov, toto predkladám
Ja ako predseda finančnej komisie dňa 13.6.2019 zasadla finančná komisia, ktorá prejednala odmeny poslancov za prvý polrok 2019 a za december 2018 a za druhý polrok 2019 a navrhla nasledovné uznesenie. Je to uznesenie číslo 5 z tohoto zasadnutia. Obecné zastupiteľstvo Hodruší Hámroch schvaľuje odmeny poslancom obecného zastupiteľstva za december 2018 a za prvý polrok 2019 vo výške 300 eur na poslanca a členom komisii neposlancom 20 eur za každú účasť na komisii. Návrh na výšku odmeny poslancom za druhý polrok 2019 finančná komisia predloží na prejednanie obecnému zastupiteľstvu na rokovanie v závere roka podľa možností zo zvýšeného príjmu v roku 2019. Za tretie, návrh dokumentu zásady odmeňovania poslancov a členov komisií finančná komisia predloží do prípravy rozpočtu na rok 2020, aby mohol byť účinný od 1.1.2020. Dám vám hlasovať, kto je za znenie tohoto uznesenia v tomto zložení. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Ďakujem. Ďalej, ďalším bodom programu, ktorý máme, tak je stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu z roku 2018 obce Hodruša Hámre. Predkladá hlavná kontrolórka obce pani inžinierka Trubanová. S je to rozsiahlý 17-stranový materiál, takže no, nemohu určite čítať slovy. Takisto ste mali možnosť prečítať si tie materiály a prešli sme na finančnej komisii jednotlivé číslové údaje, aj keď ja som ich vyhodnotila trošku z iného uhla pohľadu, čo sa týka rozdelenia bežných príjmov, kapitálu a tak ďalej, takže dá sa povedať, že kde sa dalo, som porovnávala aj roky dozadu, aby ste mali možnosť vidieť. A aké tie jednotlivé čiastky a príjmy boli. A čo sa týka stanoviska k záverečnému účtu, tak toto stanovisko som spracovala na základe predloženého návrhu záverečného účtu obce Hodruša Hámre za rok 2018. Legislatívne a materiálne východiska na spracovanie návrhu záverečného účtu boli zákon o obecnom zriadení, zákon o rozpočtových pravidlách, zákon o rozpočtových pravidlách verejnej správy a zákon o účtovníctve v platnom znení. Obec hospodarila v priebehu roku 2018 na základe rozpočtu, ktorý bol schválený uznesením obecného zastupiteľstva Hodruši Hámroch číslo 6/8 z roku 2017 zo 14. decembra 2017. Všetky zmeny schváleného rozpočtu sú prehľadne uvedené v operatívnej evidencii o rozpočtových opatreniach za rok 2018. Obec dodržala povinnosť zverejnenia záverečného účtu, ktorý zverejnila dňa 3.6. a na webovom sídle obce a takisto na úradnej tabuli obce. To znamená, že bol riadne predložený v zmysle zákona. Dodržanie povinnosti overenia účtovnej závierky auditorom dňa 28.5. bola obci Hodruša Hámre doručená správa nezávislého auditora pre štatutárny orgán a obecné zastupiteľstvo z auditu účtovnej závierky obce. 31.12.2018 bola vypracovaná a podpísaná auditorkou inžinierkou Danielou Cibulovou, ktorá je certifikovaným auditorom Slovenskej komory účtovných auditorov a má pridelené číslo 061. To znamená, že obec Hodruša Hámre splnila povinnosť vyplývajúcu z paragrafu 16.3 zákona o rozpočtových pravidlách a dala riadne overiť účtovnú závierku za 2018. Ďalej, dodržanie zákonných
obsahových náležitostí záverečného účtu. Záverečný účet obsahuje riadne údaje o plnení rozpočtu v členení, príjmov, rozbor čerpania výdavkov, prebytok schodok, rozpočtové hospodárenie a tvorba a použitie prostriedkov fondov. Obsahuje bilanciu aktív a pasív, obsahuje prehľad o stave a vývoji dlhu, údaje o hospodárení príspevkových organizácií a pôsobnosti, prehľad o poskytnutých dotáciách podľa členení podľa jednotlivých príjemcov, údaje o nákladoch a výnosoch podnikateľskej činnosti, hodnotenie plnenia programov obce a programov vyššieho územného celku a hospodárenie a finančné vzťahy obce vo vzťahu k okolitým subjektom. Údaje o plnení rozpočtu sú spracované riadne podľa rozpočtovej klasifikácii v súlade s opatrením Ministerstva financií Slovenskej republiky, ktorým sa ustanovuje druhová organizačná a ekonomická klasifikácia rozpočtovej klasifikácie, ktorá je záväzná pri zostavovaní, sledovaní a vyhodnocovaní rozpočtov územnej samosprávy z nimi neskôrších predpisov. Obec pri zostavení návrhu záverečného účtu postupovala v zmysle paragrafu 16 odstavec 1 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a po skončení rozpočtového roka údaje o rozpočtovom hospodárení súhrne spracovala do záverečného účtu. Rozpočtové hospodárenie obce podľa zákona o obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov obec má povinnosť dostaviť rozpočet a pre schválením ho zverejniť zákonným spôsobom. Tento viacročný programový rozpočet obce Hodruša Hamre na roky 2018 až 2020 bol riadne schválený uznesením obecného zastupiteľstva dňa 14.12.2017. Zmeny rozpočtu počas rozpočtového roka boli vykonávané celkové 6 krát. Tieto sú vlastne v tej operatívnej evidencii riadne rozčlenené. Všetky zmeny boli schválené opatrením a podpísaním starostu obce, to znamená, že boli v jednotlivých dátumoch podľa zákonov predložené a schválené starostom obce. Jednalo sa v týchto zmenách o presuny rozpočtovaných prostriedkov, pričom sa nemenili ani celkové príjmy, ani výdavky, a o povolené prekročenie a viazanie príjmov a výdavkov a finančných operácií. Keď si vám prečítam záver. Obec vykazuje v záverečnom účte na bankových účtoch a v pokladni peňažné prostriedky vo výške 128 755 €. Vo fondoch má obec vytvorené tieto finančné zdroje. V rezervnom fonde je to 80 219,25 € a na osobitnom účte v sociálnom fonde 3 760 €. Vo fonde oprav 57 104,03 €. V dôsledku vyšších príjmov z podielových daní obec zaznamenala nárast daňových príjmov, čiže finančná sebestačnosť v tomto roku dosahuje 68,79%. Sú tam uvedené finančné ukazovatele v porovnaní z roku 2017, o finančnej sebestačnosti obce, to znamená, že sú tam vlastne podiel je vyjadrený v percentách, že sú porovnávané vlastné príjmy daňové a nedaňové, okrem dotácií, ktoré boli poskytnuté, a bežné príjmy rozpočtu. A takisto sú dané do pomeru k bežným výdavkom financovania. Takže miera financovania za rok 2018 bola 1,12% a percento tej finančnej sebestačnosti bol tam vyjadrený vo výške 68,79%. To znamená, že tam sa dávajú do pomeru vlastné príjmy k celkovým bežným príjmom rozpočtu. Záverečný účet obsahuje prehľad ukazovateľov o finančnej samostatnosti, ktoré sú v kladných číslach a zabezpečujú dostatok finančných zdrojov pre obec v nasledujúcom roku.
Na základe týchto uvedených spracované predložené údaje obecnému zastupiteľstvu o plnení rozpočtu, ako aj predložené zhodnotenie programového rozpočtu, podrobne a zrozumiteľne popisujú skutočnosti pri nakladaní s finančnými prostriedkami a sú uvedené v hodnotiacej správe, ktorá bola prílohou k záverečnému účtu. Jednotlivé údaje boli porovnávané samozrejme s finkami, ktoré sa dávajú do programu RISAM. To znamená, že tam sú finančné ukazovatele vo finančných výkazoch. Tieto boli porovnávané s ukazovateľmi uvedenými v hlavnej knihe a v ukazovateľmi vo finančnom rozpočte. Návrh záverečného účtu bol v zmysle paragrafu 9 odstavec 2 zákona o obecnom zriadení o rozpočtových pravidlách zverejnený najmenej 15 dní na úrad, záležený aj na webovej stránke Na základe uvedených skutočností v tomto stanovisku odporúčam obecnému zastupiteľstvu Hodruši Hamrok predložený záverečný účet prerokovať a uzavrieť s výrokom bez výhrad. Ďakujem hlavnej kontrolórke za stanovisko. Teraz by som poprosil k záverečnému účtu pani Danu Škarbovú, vedúcu účtárne, našu ekonómku. Ak má ešte pripomienky, my sme to dosť dopodrobne všetci prebrali, aj sme boli zoznámení, pýtali sme sa, ale ešte to stanovisko také, aby prešlo ako aj smerom von, takže by poprosím, aby prednesla svoje stanovisko. Hlavná kontrolórka, záverečný účet bol schválený na úradnej tabuli v zmysle predpisov 3.6.2019, vyhotovený bol 30. mája. Nebudem vám čítať tieto zákony a podstatné veci vytiahnem, nakoľko 13.6., ako hovoril pán Holenda, sedela finančná komisia za prítomnosti aj ostatných poslancov. A tu bol predložený a bola rozprava dosť dlhá na preberatie jednotlivých kapitol a položiek, čo sa týkalo nielen príjmovej, ale aj výdajovej časti bežného, takisto kapitálového a finančného rozpočtu pre občanov, aby boli aj oni trošku v obraze, tak ako spomínala hlavná kontrolórka, bolo 6-krát menené, bol 6-krát menený rozpočtové opatrenia a rozpočet obce v príjmovej časti bol schválený vo výške 1 617 986 po zmenách 1 819 942 000 eur a skutočné čerpanie príjmového rozpočtu bolo vo výške 1 888 291 000. Výdajová časť, schválený rozpočet bol vo výške 1 614 635 000, po zmenách 1 805 963 000, skutočnosť bola 1 821 313. Celkové rozpočet bol schválený ako prebytkový toho 14.12.2017 uznesením číslo 6/8/2019 na obecnom zastupiteľstve ako prebytkový vo výške 3 350 € a skutočné čerpanie, teda skutočný výsledok rozpočtového hospodárenia celkového bol vo výške 66 977 000 €. Z týchto položiek vám poviem napríklad, že granty, ktoré boli poskytnuté či už na bežnú činnosť, alebo kapitálové výdaje, alebo na iné podporné činnosti, boli vo výške 493 458 000. Medzi významné položky kapitálového výdaja, lebo to bude asi zaujímať tiež občanov, patrilo
napríklad nákup pozemkov v užívaní obce, to bola malá čiastka, len 711 eur. Nákup špeciálnej kamery do osobného auta vo výške 184 eur. Nákup špeciálneho automobilu LIA 706 pre dobrovoľný hasičský zbor Dolné Hámere vo výške 2250 eur, to bolo zakúpené od obce Veľké Kostolany, tam rušili dobrovoľný hasičský zbor. Nákup nádoby na separovaný zbor vo výške 243 eur, potom sme zakúpili krovinorez vo výške 725 eur, z poskytnutého grantu na dobudovanie vodovodu na Kopaniciach bolo vo výške 57 039, z toho bolo 54 000 grant z Ministerstva životného prostredia z prostriedkov Envirofondu. Na rekonštrukciu futbalovej infraštruktúry športového areálu bolo vyčerpaných 15 032 eur, z toho 11 000 bolo uhradené z grantu Slovenského futbalového zväzu Bratislava. Potom sa uhradila projektová dokumentácia pre prístrešok v Dome smutku Banskej Hodruši za 630 eur. Ďalej projektová dokumentácia na realizáciu stavby zníženie energetickej náročnosti objektu materskej škôlky vo výške 14 940 eur uhradené z prostriedkov rezervného fondu, ktorého čerpanie bolo schválené obecným zastupiteľstvom číslo 4/5 z roku 2017. Ďalej boli zakúpené sušičky a práčky z vlastných zdrojov pre materskú škôlku, tak ako si žiadali v rozpočte, ktoré boli aj naplánované. Dobudovanie záhradného prístrešku v základnej škole, to bolo takisto z vlastných zdrojov pre alternatívnu výuku, to bolo vo výške 3035 eur. Celkové hospodárenie, čiže bežné príjmy 1 781 000, bežné výdaje 1 594 000, bežný rozpočet, výsledok bežného rozpočtu, čiže rozdiel medzi bežnými príjmami a bežnými výdajami 186 000, kapitálové príjmy 69 000, kapitálové výdaje 95 tisíc, čiže kapitálový výsledok kapitálového hospodárenia bol mínusový vo výške 26 tisíc, ktorý bol vlastne dofinancovaný z vlastných zdrojov bežných príjmov. Čiže celkový výsledok bežného a kapitálového rozpočtu bol vo výške 160 190,95 eur. Z toho po vylúčení prebytku vo výške 30 035,21 eur, to sú účelové nevyčerpané prostriedky pre základnú školu vo výške 13 477 eur, nevyčerpaný fond oprav vo výške 12 154 eur, z toho, keď to rozoberiem, tvorba fondu oprav bola vo výške 20 000, čerpanie 9 000, čiže zostatok 12 000, ten sa musí vylúčiť. Takže po vylúčení týchto 30 tisíc je úprava rozpočtového hospodárenia pre vyjadrenie čerpania alebo tvorby rezervného fondu je vo výške 130 tisíc 135,74 eur. Finančné operácie, čiže príjmy boli vo výške 37 tisíc, výdavky vo výške 137 tisíc, čiže výsledok z finančných operácií bol vo výške minus 93 213,40, čo bolo taktiež dofinancované z bežných príjmov. Celkové rozpočtové hospodárenie, ako je na prvej strane, celkové príjmy 1 776 000 a výdavky 1 733 000, čiže celkové hospodárenie vo výške 66 977,55 eur. Po vylúčení prebytku vo výške 13 000 je povinná tvorba vo výške 13 015 a upravené celkové hospodárenie obce vlastne je vo výške 23 907.
tomuto neviem, keďže sme to preberali, či máte ešte nejaké otázky. Preberali sme aj rozpočtové programové hospodárenie, aj záverečný účet jednotlivé položky. Čiže ak nemáte, súčasťou záverečného účtu je aj predloženie vlastnej správy z nezávislého auditora, ako spomínala hlavná kontrolórka, taktiež kontrolovala správu. Čiže môžem predložiť. Prečítam len posledné vety, hej, že okrem toho uvediem, či som zistila významné nesprávnosti v konsolidovanej výročnej správe na základe mojich poznatkov o účtovnej jednotke a situácii v nej, ktoré som získala počas auditu konsolidovanej účtovnej závierky. Správu z overenia dodržania povinnosti obce podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách. Na základe overenia dodržiavania povinnosti podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách platných v Slovenskej republike pre územnú samosprávu v znení neskôrších predpisov konštatujem, že obec konala v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách. Ďakujem. Na základe týchto skutočností sme predložili stanovisko k záverečnému účtu, ktorý vám už predloží. Či mám ho prečítať? Môžeš, aj. Hej, môžem? No. Čiže pokiaľ nemáte žiadne k tomuto pripomienky, tak by som predložila stanovisko. Tak nechajme. Čo? Čiže obecné zastupiteľstvo v Hodruši Hámrok berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu obce Hodruša Hámre za rok 2018, správu nezávislého auditora z overenia ročnej účtovnej závierky obce Hodruša Hámre za rok 2018. Ďalej obecné zastupiteľstvo v Hodruši Hámrok schvaľuje záverečný účet obce za rok 2018 vrátane hodnotiacej správy k plneniu programového rozpočtu obce 31.12.2018 nasledovným výrokom. Celkové rozpočtové hospodárenie sa schvaľuje bez výhrad. Za druhé, rozdelenie hospodárskeho výsledku obce za rok 2018 v zmysle textovej časti predloženého materiálu, ktorý tvorí prílohu k tomuto zneniu. Za tretie, tvorbu rezervného fondu vo výške 13 015 € v zmysle textovej časti predloženého materiálu na strane 10, ktorý tvorí prílohu tohto uznesenia. No, teraz sme si vypočuli správu k záverečnému účtu našej ekonomky a teraz dávame hlasovať. Za prvé zoberieme na vedomie teda tie dve stanoviská, ak sú bez pripomienok, a súčasne schvaľujeme tie tri body, tak ako boli prečítané našou ekonomkou, pani Škarbovou. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohoto uznesenia číslo 6, kto je za? Všetci. Proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Nie. Ďakujem. Ďalším bodom programu nášho zasadnutia je hospodárenie a nakladanie s majetkom obce. Máme tu trošku tých žiadostí viacej. Niektoré, hlavne tú prvú, sme už mali na minulom zasadnutí, kde je žiadosť o nájom pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša pána Čačányho Marcela z Hodruši Hámrov. Zámer predaja bol prejednaný na predchádzajúcom zasadnutí o nájmu. Nájmu bol prejednaný na predchádzajúcom zasadnutí obecného zastupiteľstva a schválenie uznesením číslo 2/8/2019 z obecného zastupiteľstva zo dňa 2.5.2019.
Zámer prenájmu bol zverejnený na stránke obce a v úradnej a na úradnej tabuli od 12.6. do 27.6.2019 bez pripomienok. Máte ešte niekto dotazy k tomuto? Minule sme to už prejednali. Návrh na uznesenie. Prečítam, je to uznesenie číslo 7 z tohoto zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámrok schvaľuje podľa paragrafu 9a odstavec 8 písmeno E žiadosť zákona číslo 138 z 1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov, prípad hodný osobitného zreteľa, prenájom nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Hodruša Hámre v podiele 2/3 a to pozemok parcelné číslo EKN číslo 4436/4 trvalý travnatý porast o výmere 73 548 m štvorcových vo vlastníctve obce Hodruša Hámre podľa listu vlastníctva číslo 1247 v katastrálnom území Banská Hodruša obec Hodruša Hámre. Žiadateľovi Marcel Čačáni Hodruša Hámre za cenu 30 eur ročne na dobu neurčitú s výpovednou lehotou 2 roky bez predkupného práva. Z dôvodu, že majiteľom susedných nehnuteľností je súkromne hospodáriaci roľník a žiadaný pozemok bude využívať na podnikanie súkromného hospodáriaceho roľníka, bude ho kosiť a bude na ňom pásť hospodárske zvieratá. Podmienka s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených s vypracovaním nájomnej zmluvy. Dávam hlasovať. Kto je za uvedený prenájom? Za? Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Jednoznačne, jednohlasne schválené. Ďalej tu máme žiadosť pána inžiniera Belu Miloša a manželky inžinierky Belovej, Evy Belovej, zámena pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša. Vážený pán starosta, v časti obce Banská Hodruša máme chalupu číslo 640, ktorej dreváreň stojí na pozemku obce. Nakoľko by sme to radi dali do poriadku, predkladáme návrh na doriešenie problému zámenou pozemkov. Geodetom sme dali zamerať skutkový stav, ktorého zákres predkladáme. V prípade súhlasu dáme vypracovať geometrické plány k tomuto prevodu na vlastné náklady, ako aj uhradíme poplatky za zápis. Na snímke číslo 1 sa nachádza pozemok nad cintorínom číslo 928/3, ktorý je pod obecnou komunikáciou. Navrhujeme týchto 76 m štvorcových, ktorí sme vlastníci, zameniť z obcov za 43 m štvorcových, ktoré sa nachádzajú vedľa chalupy číslo 640, snímka číslo 2. A pozemkom snímka číslo 3, ktorý sa nachádza vedľa prístupovej komunikácie a bude využitý na parkovanie auta. Základné vybavenie žiadosti, našej žiadosti vopred ďakujem. S pozdravom, pán Bela. Teraz dávam slovo predsedovi majetkovej komisie, aby zaujal stanovisko, alebo respektíve prečítal stanovisko komisie. No, ďakujem za slovo. Komisia na svojom poslednom zasadnutí prejednávala túto žiadosť s obhliadkou v teréne. Teda je tam výrazný nepomer tej zámeny. 76 metrov štvorcových nám ponúkajú na výmenu s tým, že oni by, alebo teda manželia Belovi by chceli získať 45 metrov štvorcových. Tam je povolená tolerancia pri zámenách plus minus 10%, preto majetková komisia navrhuje spôsob zámeny formou tako, že my im zámeny, ale teda len tej výmery, o ktorú sa jedná, tých 43 m2, o ktorú žiadajú.
Takže je potrebné vypracovať geometrický plán na tej parcele 928/3 a z nej teda vyňať tú potrebnú výmeru, ktorú chcú oni získať. A teda majetková komisia navrhuje zachovať pôvodný chodník na tej parcele, ktorú chcú oni získať, alebo popri tej drevárni a tej nehnuteľnosti, ktorú vlastnia, aby nebol obmedzený prístup k ostatným nehnuteľnostiam. Ďalej navrhuje, aby celá žiadosť nebola riešená teda priamo zámenou, ale lebo sa teda nejedná o rovnaké výmery, ale kúpou a predajom. To sú dve možnosti. Buď sa to môže riešiť výmenou s tým, že oni, manželia Belovci, si vyčlenia z tej parcely, čo je teda komplikovanejší postup, alebo respektíve obec im predá tú výmeru, ktorú oni požadujú a my kúpime za v podstate tú istú finančnú hotovosť z parcelu, ktorú nám ponúkajú. To sú dve varianty. Zahlasovať, za ktorú teda budú poslanci, ja to uznesenie, toto musíme prispôsobiť. Pripomienky k tomuto? Rádom poslancov? Neboli ešte oslovení. Neboli ani oslovení s tým. Oni teda ponúkli to, že budú sa podieľať na tých finančných alebo na platbách, ktoré budú sprevádzať riešenie tejto situácie. Takto by vyplývali dvakrát. Takto by platili dvakrát, no. Takže možno by bolo jednoduchšie naozaj len druhé. Len ten variant predaj a kúpa. My momentálne schvaľujeme zámer. Zámer. Takže zámer. Určite bude treba ešte to s nimi prejednať na mieste a tak ďalej. Dobre. Schválme zámer za následne predaj. Cenu, ako určíme toho pozemku, keď budeme predávať? Cenu musí určiť znalec a my by sme nemali tú cenu teda, nemali by sme to predávať za menšiu alebo kúpovať za menšiu cenu, ako určiť znalec. Mhm. Keď im vlastne predáme našu výmeru, kúpime celú tú väčšiu, tých 76? Môžeme. Je to možné, nakoľko tých 76 metrov štvorcových je úzky pás pri miestnej komunikácii a tých 43 metrov štvorcových je súčasťou záhrad. Takže ako hodnota tých pozemkov môže byť veľmi podobná. Kúpa pre nás. Tým ohodnotením a kúpa predaj, vlastne zámer kúpa predaj. Pod úpravou podmienok s nimi, ešte no to trvá prejedať. Tak oni budú súhlasiť, ktorí keď chcú ísť. Dobre. 45 metrov štvorcov na Kalmánska. Chvíľočku potrvá, až to prerobíme. Toto máme, že obec predají, že to pôjdu tam vlastne predaj pozemku EKN. Vyššie to bude určené geometrie, druh podastávne plochy na dve o výmere, chodte si o výmere, 45 metrov dvojstvých Kalbánska, Modroša, Voleslíctve obce. Toto my budeme predávať. Toto my budeme boli kúpo. Aha, toto je nebude zámena. Toto? Takže to bude kúpa. To si dajte, že kúpa. Poprosím prednostu, aby predniesol teda toto znenie uznesenia. Takže obecné zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 9 odsek 8 písmeno E zákona 138/91 zbierky o majetku obcí. Zámer predaja majetku obce, a to časť pozemku parcely EKN číslo 6651 druh
pozemku, zastavená plocha a nádvoria. Po výmere približne 45 metrov štvorcových táto bude určená geometrickým, presne geometrickým plánom. Nachádza sa v katastrálnom území Banská Odruša, obec Odruša Hamre, zapísané na liste vlastníctva 1439. Žiadateľovi Miloš Bela a manželka inžinierka Eva Belová, bytom Bratislava. Takže dajte zahlasovať za toto a prečítam to druhé. Takže dávam hlasovať o tom, že my kúpime teda ten pozemok. Predáme. Predáme tento pozemok pánovi Belovi, hej. Dávam hlasovať, kto je za, aby sme to predali. Kto je proti? Zdržal sa? Nikto. Dobre. No a druhá časť toho uznesenia bude? Že obec Odruša Hamre kupuje pozemok CKN číslo 928/3, druh pozemku zastávaná plocha a nádvoria vo výmere 157 metrov štvorcových vo vlastníctve inžinier Miloš Bela a manželka inžinierka Eva Belová, Bratislava, ktorý sa nachádza pod miestnou komunikáciou. Aha. Tam by mala byť už cena navrhnutá, ale keď tam dáme... Keď tam dáme... Prosím? Výmera bola 76, nie? Číslo 50? On má 157. To je číslo, ale nie? Čo to je? V tom, ale keď... 157 metrov štvorcových má on pozemok. My máme menšie. Ale tam je 43 a 76. Na tom čísle 928/3 je 76. No výmena nie je možná, ale teraz čítal 157 metrov štvorcových. Nie, 76 metrov štvorcových. Toto sú približne, lebo hovorím, to bude to určené geometrickým plánom. Oni chcú kúpiť 43, aj tak to bude menej, lebo musíme odpočítať ten chodník. Áno. Tam to bude nejakých 40 metrov štvorcových, takže malo by tam byť určená podľa mňa cena nejakým znalcom, lebo môže dojsť do sporu, kde oni... Hovorí, to sú dva úplne rozdielne pozemky, aj druhý pozemok. Treba to prekonzultovať s nimi a... Zaznáme znalecké posudky. Áno. Platiť alebo či na polovice, alebo ako. Lebo aj my chceme, aj oni. Podmienky. V tej žiadosti píšu, že to uradia tie náklady spojené. Ale so zámenou, lenže so zámenou, lenže zámena nie. Vy ste dávali predaj, kúpu, predaj. A to je iné. Znalecký posudok áno, ešte predraží. Keď sa uspokoja s trhovou cenou, ktorú navrhneme. Tak treba to prekonzultovať, každopádne je to len návrh. Treba to prekonzultovať. Je to zámer. Preto by sme mohli len zámer teraz, že chceme kúpu predaj a dohodneme to na priam na mieste so žiadateľmi a dohodneme si cenu s nimi. Nerád by som s nimi určoval cenu za nich. Keď oni niečo predávajú, my niečo kupujeme, tak nerád by sme sa dohadovali bez nich. Vysvetli sa im, že sa toto zámenou nedá, čo si tak predstavujeme. Áno, nie, to by sme na majetkovej komisii vyriešili. Len momentálne schválime ten zámer, kúpa, predaj. Dobre. Treba ich osloviť. Tak dajte o tomto zámere, hej. Tak dávam hlasovať o tomto zámere, hej, že ešte nie je teda o kúpe predaj, ale o zámere kúpa predaj a s tým, že sa vyhotovia tie geometrické plány a určí sa tá znalecká cena, hej. Kto je za tento prístup, ako tento systém, teda by sme to tak spravili? Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Takže máme pán Bela. V ďalšom máme pána Kopču a manželky Moniky, kúpa pozemku v katastrálnom území Kopanice.
Je to žiadosť poslaná na obecný úrad. Žiadateľ, áno, to som hovoril, že tu aj nacionále všetky sú tu. Pán inžinier Branislav Kopča a Monika Kopčová, dovolujeme si vás týmto požiadať o odkúpenie pozemku z dôvodu plánovanej výstavby rekreačnej chaty v budúcnosti, ktorý je vo vlastníctve obce Hodruša Hámre v katastrálnom území Kopanice, obec Hodruša Hámre, čas Kopanice, okres Žarnovica, a to parcelu EKN číslo 476, zapísané na liste vlastníctva číslo 522 o výmere 1229 metrov štvorcových. Základné vybavenie vašej žiadosti vopred. Ďakujeme, inžinier Kopča, Monika Kopčová. Prílohy 2x čestné vyhlásenie, 2x vyhlásenie záujemcu. Dávam slovo teraz predsedovi majetkovej komisie, aby predniesol stanovisko majetkovej komisie. No, majetková komisia v tom zložení, ktorom bola na obhliadke, navrhuje odpredať priamym predajom požadovanú parcelu manželom Kopčovi. Áno, ďakujem. No, uznesenie číslo 9 z tohoto zasadnutia bude: obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámroch schvaľuje zámer priameho predaja majetku obce podľa paragrafu 9 odstavec 1 písmeno C zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov, a to pozemku parcela EKN číslo 476 druh trvalý travnatý poraz o výmere 1229 metrov štvorcových v katastrálnom území Kopanice, obec Hodruša Hámre, zapísaného na liste vlastníctva číslo 522, kupujúcemu inžinierovi Branislavovi Kopčovi a Monike Kopčovej v Hodruša Hámre za cenu určenú znaleckým posudkom. Dávam hlasovať, kto je za tento predaj, priamy predaj. Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Kostolánsky, vy ste... Ja som bol za. Za, za, nestihol, ale to, áno, stihol si to tak na kraj. Znalecký posudok samozrejme bude platiť, čo? Ako? Že to zaplatil, snáď, hej. No tak je, môže tak, tak to premietne do ceny. To je v podmienku. Aha, hej, ešte je to dodatočne k tomu, ako dôvod kúpi, hej, a podmienky sú s povinnosťou úhrady znaleckého posudku a s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľnosti a vypracovaním kúpno-predajnej zmluvy. Hej, to je ešte k tomu dodatok, že znáša kupujúci. To znáša, ktorý znáša kupujúci, hej. Ďalej tu máme pán inžinier Kubo Rudolf, kúpa pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša. Je tu žiadosť o zámenu pozemku pána Kuba Rudolfa. Na základe nášho predchádzajúceho rokovania na obecnom úrade v auguste 2015 ohľadne zámeny hore uvedeného pozemku žiadam týmto o vypracovanie návrhov podkladov pre zasadnutie obecného zastupiteľstva v zmysle nášho dohovoru na sledovanie parcela číslo 863/5 vo výmere 27 metrov štvorcových a parcela číslo 863/6 vo výmere 64 metrov štvorcových a parcela číslo 863/3 vo výmere 128 metrov štvorcových podľa geometrického plánu vypracovaného 27.2015 Igorom Gáherom geodetické práce číslo plánu 22/2015. Na
majetkovej komisii ste jednali o tomto, dávam slovo a zaujímate stanoviska. No. Tak v prvom rade komisia sa teda dohodla na tom, že tomu priamému návrhu žiadateľa nemôže vyhovieť, nakoľko opäť dochádza k tomu, že výmera zámena by mohla v podstate raz taká, lebo sa jedná o pomer 91 m2 ku 192. Tiež rôzne druhy pozemkov, preto majetková komisia navrhuje odpredať pozemok vo vlastníctve obce žiadateľovi inžinierovi Kubovi Rudolfovi o výmere 91 m2 a ďalšiu teda uznesím odkúpiť od neho cestu, odkúpiť od neho cestu na, o výmere 90, predať mu 192 m2 a odkúpiť od neho 91 m2. Tak by to malo byť. Takže návrh uznesenia číslo 10 dnešného zasadnutia obecné zastupiteľstvo v Hodruši Hámroch schvaľuje podľa paragrafu 9 odstavec 8 písmeno E zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov zámer odpredaja majetku obce a to čas pozemku parcela EKN číslo 6655 druh zastávaná plocha a nádvoria o výmere celkovo 1121 m2, ktorej kupujúca čas bude oddelená geometrickým plánom. Hej. V katastrálnom území Banská Hodruša, obec Hodruša Hámre, zapísaného na liste vlastníctva číslo 1439, kupujúcemu inžinierovi Kubo Rudolfovi Topolčianska 19 851 05 Bratislava. Cena? Aká? Tu sme tam stanovili cenu? Cenu sme nestanovali, tiež by sme radšej asi stanovili momentálne zámer a dohodnúca s majiteľom. Bavili sme sa o nejakých sumách, ale teda neboli všetci prítomní členovia komisie, takže nerad by som tú cenu nastanoval. Cena dohodov, hej? Cena dohodov. Nie cena dohodov, cenu by sme stanovili po dohode. Po dohode s tým, že pri cenu by sme schvaľovali potom pri schvaľovaní na zastupiteľstve na predaj alebo kúpu. Áno, z dôvodov hodných z osobitného zreteľa, ktoré sú dané tým, že žiadateľ vlastní prilahlý pozemok CKN 863/2 kúpou žiadaného pozemku by sa scelil pozemok do jednej parcely. Žiadaný pozemok slúžil v minulosti ako cesta, ktorú obec nevyužíva niekoľko rokov. Cesta v súčasnej dobe sa využíva cez pozemok žiadateľa, ktorú chce obec odkúpiť. Podmienka. Geodetické zameranie vykonať za účastní pracovníka obecného úradu. S povinnosťou uhradiť všetky náklady spojené s vypracovaním geometrického plánu a s povinnosťou uhradiť všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľnosti a vypracovaní kúpno-predajnej zmluvy. Kto súhlasí s týmto uznesením, to je za. Prijatie, ďakujem. Kto je proti? Nikto. Zdržal sa hlasovania? Nikto. Ďakujem. Ďalej tu máme žiadosť pána Lalíka Roberta, kúpa pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša.
žiadosť o odkúpenie pozemkov. Týmto vás žiadam o odkúpenie pozemkov nachádzajúcich sa v obci Hodruša Hamre v katastrálnom území Banská Hodruša. Jedná sa o pozemky CKN parcelné číslo 1238 a CKN parcelné číslo 1277/4, ktoré sú vo vlastníctve obce Hodruša Hamre. O vyššie uvedené nehnuteľnosti sa riadne starám od doby, kedy som sa stal vlastníkom prilahlých parciel, vrátane rodinného domu číslo 1492. Dôvodom odkúpenia vyššie uvedených parciel je teda skutočnosť, že mám záujem sa o uvedené nehnuteľnosti ďalej riadne starať, pričom starostlivosťou o ne nebude narušený okolitý ráz prostredia. Zároveň mám záujem o tieto nehnuteľnosti využívať pre svoje účely, konkrétne CKN parcelné číslo 1277/4. Mám záujem využívať napríklad na parkovanie svojho osobného motorového vozidla. Za kladné vybavenie mojej žiadosti vopred ďakujem, Robert Lalík. Poprosím predsedu majetkovej komisie, aby nám predniesol stanovisko majetkovej komisie. Majetková komisia sa zhodla na tom, že nedoporučuje odpredaj pozemkov podľa žiadateľa Lalíka Roberta, nakoľko by sa zamedzil prístup k susednej nehnuteľnosti. Je tam možnosť, že by sa žiadateľ Lalík Robert dohodol s vlastničkou parcely alebo susednej parcely, kde by bol tento prístup zamedzený, že by odkupovali túto prístupovú cestu spoločne. Takže momentálne nedoporučujeme odpredaj pozemkov a osloviť ich treba s takouto možnosťou. Alebo susedu, ale aj tomu pánu Lalíkovi treba teda, možno on nebude mať záujem o spoluvlastníctvu. Tak vlastne teraz dáme, že obec sa dnes neschváluje, hej. Zámer. Áno, dneska. Tak. Budeme zámer, len susedovci by sa mohli v tom prípade vyjadriť. Neznamená, že to sa to predá. Hej, dvom nehnuteľnosťom spolučo. Mm-hmm. Sú dve možnosti, alebo takto to úplne zaplatuje. Alebo dáme, že schváluje zámer, ale za podmienok, že sa vyjadrie. Áno, tak môžeme dať, že sa schváluje zámer, ale za podmienok, že buď budú mať obidvaja, že spoločne to kúpia, aby mali prístup. No. Za podmienky, dáme to ako podmienky, že zastupiteľstvo odsúhlasí teda takúto možnosť, že sa schvaľuje sa zámer predaja s podmienkou priamy predaja. Tam by mohol byť osobitný zreteľ. Osobitný zreteľ. Keďže sú susedia, obidvaja vlastne sú susedia, takže osobitný zreteľ s tým, za podmienok, za podmienok spoluvlastníctva. A kde to je, ktorý ministerstvo sa môže spúčiť? Grinta, kde má pani Rehlalová. To je za Štajmilerovci, ako bývajú. Je vlastne to isté, čo je teraz. Áno, no je to zbytočné kupovať. No to je, ale to je podľa mňa zbytočné kupovať, lebo keď budú spolu vlastníci, tak vlastne to je to isté ako teraz. No ale ten sused sa tam musí dostať. Čak to, ale aby bol spolu vlastník, vieš, a tým pádom by to zbytočné kupovať. No veď, ale to je podmienka, by bol spolu vlastník. Áno, ale to je tak, áno, to je, zase uvažujeme nad tým, áno, pán Lalík, ja teda to už poznám tú situáciu, pani Revalová má prístup a ona potom by nemusela mať prístup k tomu pozemku, keby parkovala. Nerád by som to tak, že vyslovne zmietol zo stola, dajme tým ľuďom možnosť, predsa len ak chcú odkúpiť, tak tam bolo spoločne. Aj to je zámer za podmienok, že budú odslovení ako spoluvlastnícky podiel, že budú mať. Každý v jednej polovici. Dobre, tak nie mám kvôli prístupu a parkovania. Takže tak bude návrh uznesenia číslo 11. Schvaľuje sa zámer predaja spoluvlastníctva v jednej polovici. Lebo ja viem, že sú tam nejaké problémy trošku a to nerad, aby sme jednu časť poškodili. Oni vlastne tam spolu majú prístup k dvom domom. No, tak to je kúpiť cestu, tak vlastne to je jedného by sme vyčlenili, nevieme kam. Ale to je posledajú,
tým susedom, tam, že či nemajú tým... Tíhor, nie, áno, Štajmielerovi. Pri Jožkovi Štajmielerovi, no, tam nad ním, čo je tá cesta, to je tak... Priami predaj a my tým vyvoláme medzi nimi dvomi súčasť. Nie, nie, to je jediné, zámer predaja spolu do spoluvlastníctva. Nikomu. V jednej polovici. Dobre, ďakujem. Ďakujem aj prokurátor mal zrušiť. No, je to... Ďalej máme... Takže, ale hlasovať to dám. Pardon, ešte naspäť. Naspäť predsi len tento zámer musíme odhlasovať a ich informovať, takže tie podmienky, potom áno, geometrické zameranie, keď to chceli u obidvaja kúpiť, ja neviem, no, inak nie. Geodetické zameranie za účasť pracovníka OCU, obecného úradu, s povinnosťou uhradiť všetky náklady spojené s vypracovaním geometrického plánu a s povinnosťou uhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľnosti a vypracovaním kúpno-predajnej zmluvy. Čiže kto schvaľuje tento zámer predaja, ale len dosť toho spoluvlastníctva v jednej polovine. Kto je za? Ďakujem. Proti? Nikto? Zdržal sa? Nikto. Ďalej tu máme žiadosť kúpu pozemku pani Máklovej Petri v katastrálnom území Kopanice. Na základe žiadosti, na základe informácie katastrálneho úradu v Žarnovici o majiteľovi pozemku parcela číslo 381 o výmere 510 m štvorcových listu vlastníctva nezapísané, ktorá je majetku obce Hodruša Hamre, vás chcem požiadať o odpredaj tejto parcely nachádzajúcej sa v katastrálnom území Hodruša Hamre, čas Kopanice Baňa. Uvedená parcela susedí s mojím pozemkom a je bez priamého prístupu. Prístup je možný len cez okolité susedné pozemky. Za vybavenie žiadosti ďakujem. Zas poprosím predsedu majetkovej komisie, aby zaujal stanovisko, aké zaujala teda majetková komisia a predniesol ho. Tak majetková komisia po obhliadke doporučuje odpredať uvedený pozemok, nakoľko je parcela pre obec priamo, by som povedal, nevyužiteľná. Ako žiadateľka uvádza, prístup je cez jej parcelu alebo cez susedné parcely, vlastníkov teda. Majetková komisia navrhuje odpredať formu osobitného zreteľa a cena. Cena je to Nie, som to povedal. 10 do 30, čo si je to? No, 10. 10, 12 do 30. Akože zvýšim do nákladu. Nie, 10. Aspoň naozaj, to tam začína, tam to začína od 12, 13 po 30, to tam je hore. No? To je taký, čo je predávne, pozor, to nemá hodnotu. Len im to môžu predávať. Iba im, 5 euro daj. Je to 510 štvorcov, to je malá pomýtka. Čo keď to raz chce, tak to dá aj nezaujímavé. No, všetko. No, nie. 150 euro. Ať to chce. Po 120. Počúvaj. Najskôr je krať, ako mám spúšťať. Sa musíte aj na majetkové dohodnúť. A nemôžeš? A počúvaj, nemôžeš s ňou najprv prejsť? Mm, boli sme tam na objednáka, ale nebavili sme sa o ničom. Nebavili ste sa o ničom. Robíš žiadne veci. Je to 5 eur, Dobre, takže majetková komisia navrhuje obecnému zastupiteľstvu odpredaj pozemku formou osobitného zreteľa s tým, že cena by mala byť stanovená znaleckým posudkom. Znaleckým posudkom, dobre. Dobre, návrh uznesenia číslo 12 z dnešného zastupiteľstva.
Obecné zastupiteľstvo v Hodruši Hámroch schvaľuje predaj majetku z dôvodov hodného osobitného zreteľa. Obec Hodruša Hámre v zmysle paragrafu 9a odstavec 8 písmeno e zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obci vznených neskorších predpisov a súlade s uznesením obecného zastupiteľstva Hodruši Hámroch číslo 12, zo dňa 28.6.2019 zverejňuje zámer odpredaja svojho majetku, a to pozemku parcela E katastrál KN číslo 343/6 druh záhrada o výmere 534 m2 v katastrálnom území Kopanice, obec Hodruša Hámre, zapísaného na liste vlastníctva číslo 522 kupujúcemu Petra Mátlova, Fráňa Krála, 867/39 v Žarnovica za kúpnu cenu stanovenú znaleckým posudkom. Z dôvodov hodných osobitného zreteľa, ktoré sú dané tým, že pozemok susedí s pozemkom žiadateľky a má k pozemku najvýhodnejší prístup zo svojho pozemku. Podmienka s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra a vypracovaním kúpno-predajnej zmluvy a znaleckým posudkom. Dávam hlasovať, kto je za odpredaj tohoto pozemku, kto je za. Áno, ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto, ďakujem. No. Ďalšiu žiadosť tu máme. Volentier Marián kúpa pozemku v katastrálnom území Dolné Hámre. Na základe žiadosti o predaj pozemku na obec Hodruša Hámre je týmto listom sa na vás obraciam so žiadosťou o predaj obecných pozemkov, ktoré priamo susedia s mojim rodinným domom číslo domu 6. Pozemky sú v našom dlhodobom užívaní a užívaní kosením, čistením od porastov. Pozemky chceme aj naďalej využívať ako záhradu a nádvorie. Jedná sa o obecné pozemky. Parcelné číslo 293/2 katastrálne územie Dolné Hámre o celkovej výmere 70 m2 a parcelné číslo 293/4 katastrálne územie Dolné Hámre o celkovej výmere 78 m2. Z dôvodu odkúpenia bol vyhotovený geometrický plán predmetných pozemkov. Za vybavenie žiadnosti vopred ďakujeme. Marian Volentier, Dolné Hámre 6, Hodruša Hámre. Poprosím predsedu majetkovej komisie, aby nám predniesol stanovisko majetkovej komisie. Dobre, majetková komisia doporučuje žiadosti Mariana Volentiera vyhovieť za podmienok, že bude zachovaná cesta v zmysle geometrického plánu, nakoľko teda prechádza tá ďalej miestna komunikácia. S tým, že navrhuje formu predaja osobitný zreteľ, cenu za meter štvorcový by sme si radi ešte prejednali na ďalšej majetkovej komisii, s tým, že cenu by sme potom stanovili, alebo teda dohodnutú cenu by sme predniesli pri schvaľovaní samotného predaja. Dobre. Takže návrh na uznesenie číslo 13 z dnešného zastupiteľstva je obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámroch schvaľuje zámer predaja majetku z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Obec Hodruša Hámre v zmysle paragrafu 9a odstavec 8 písmeno e zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obci z neskorších predpisov. Zámer predaja majetku obce, a to novovytvoreného
pozemku parcela číslo CKN číslo 293/2 a 293/4. Druh zastavaná plocha a nádvoria o výmere 71 m štvorcových a 78 m štvorcových. V katastrálnom území Dolné Hámre, obec Hodruša Hámre, zapísaného na liste vlastníctva číslo 480. Kupujúcemu Marian Volentier Dolné Hámre v Hodruši Hámroch sa predáva za kúpnu cenu stanovenú podľa zasadnutia na majetkovej komisie. Z dôvodov hodných osobitného zreteľa, ktoré sú dané tým, že tieto priamo susedia s pozemkom žiadateľa a taktiež sa o tieto pozemky niekoľko rokov stará kosením vybilovaním. Pozemok sa nachádza v stromom svahu tesne za rodinným domom žiadateľa. Podmienka. S povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľnosti a vypracovaním kupno-predajnej zmluvy. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohoto uznesenia. Ďakujem. Kto je proti? Ďakujem. Nikto. Zdržal sa niekto? Ďakujem. Nikto. Jedného. No, toto máme ten... Áno, to je tá cesta. Áno, Kubo. Tento návrh, ktorý tu je predložený, tak to vyšlo z majetkovej komisie, nie o zámene pozemkov, ale o kúpe a predaju pre pána Kubu. A tu je, toto je návrh, ktorý je prednesený z majetkovej komisie ako návrh uznesenia s tým, že vlastne pána Kubovi, pána Kuba kúpi od nás a my kúpime od neho. Hej. To je ten systém tej nie priamej výmeny, ale že vlastne my, on kúpi pozemky a my kúpime od neho pozemok. Neviem, ak máte k tomu nejaké pripomienky, ešte by som chcel teda zaujať stanovisko majetkovej komisie cez toho predsedu, ak... Ako už sme sa k tomu vyjadrovali v tom prvom bode, ale teda majetková komisia súhlasí s tým, že pánovi Kubovi predáme parcelu vo vlastníctve obce s tým, že my od neho odkúpime parcelu v jeho vlastníctve. S tým, že tie finančné nároky by sa mali teda prekryť. Hej. Keď tá výmera je rozdielná, ale nakoľko pán Kubo nám chce predať zastávanú plochu a nádvorie, čo sú asi parcely s vyššou hodnotou, ako on nám chce predať záhradu, alebo teda záhrada, to je parcela záhrady. Dobre. Takže cena sa určí tiež ako potom po dohode? Ako určí? Zálecký. Zálecký? Kúpa versus predaj. Potom by si tam bolo čo nezadovať. To tento bod hádka nadvedzuje na to dečko? Sa prekryjú vlastne tie. Takže majetková komisia navrhuje obecnému zastupiteľstvu schváliť kúpu, predaj kúpu pozemku od pána inžiniera Kubu. Tak zámer kúpy, hej, zámer kúpy. A cena sa určí? Cena sa určí dohodou s predávajúcim. Dobre, tak je tak, jak je uvedené, dohodou, hej? Dobre. Alebo zámer by mal byť schválený ako priamy predaj. Dobre, návrh uznesenia prečítam.
obec návrh uznesenia kúpa majetku z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Obec Hodruša-Hámre v zmysle paragrafu 9a odstavec 8 písmeno e zákona 138 1991 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov prekladá zámer kúpy pozemku, a to parcelu číslo CKN číslo 866/2. Druh, zastavaná plocha a nádvoria o výmere celkovo 91 m štvorcových v katastrálnom území Banská Hodruša, obec Hodruša-Hámre, zapísaného na liste vlastníctva číslo 1286 vo vlastníctve inžinier Kubo Rudolf, Topolčianska 19, 851-05 Bratislava, za cenu stanovenú dohodou do vlastníctva obce Hodruša-Hámre. Z dôvodov hodných osobitného zreteľa, ktoré sú dané tým, že na pozemku CKN číslo 866/2 zastavené plochy a nádvoria vo vlastníctve Inkubo Rudolf sa v súčasnej dobe využíva ako prístupová komunikácia pre obyvateľov v časti Kameň. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohoto uznesenia, kto je za, kto je proti, zdržal sa niekto hlasovania? Nie, jednoznačne. V ďalšom bode máme informáciu o výmene veľkokapacitných kontejnerov za kontejnery s objemom 1100 litrov z dôvody úspory nákladov na komunálny odpad a jeho platenie. Túto informáciu poprosím, aby predniesol prednosta obecného úradu pán Mirko. Ďakujem. Takže dôvodom výmeny, zámeny týchto kontajnerov je finančný, v prvom rade finančný, nakoľko v roku 2018 boli náklady na odvoz a likvidáciu komunálneho odpadu, to sú bežné kukanádoby, 110 a 1000 stovky, boli náklady 33 900 zhruba v celých číslach. Náklady na odvoz veľkokapacitných kontajnerov, ktoré si vyvážame my, boli za odvoz a likvidáciu boli 44 900. Spolu teda náklady na odpad sme mali 78 800. Čo znamená, že skutočné náklady na obyvateľa, teraz na obyvateľa je poplatok 15 eur, a skutočné náklady na obyvateľa by išli približne 55 eur, keby sa to malo platiť. Od nového roku ide cena za tonu na skládke odpadu o 10 eur, čo pri tomto objeme, ktorý by sme mali, by bolo 9400 eur náraz. Tak z uvedeného dôvodu, nakoľko je prax, že už nám vozia aj z inokadiaľ sem odpad od tých veľkokapacitných, že by sme tieto stiahli a na miesta dostupné vozidlám mestského podniku služieb by sme uložili vlastne tie 1100 litrové kontajnery, ktoré sme už objednali, a vlastne teraz hľadáme riešenie tieto, kde ich uskladníme a prípadne akou formou ich budeme používať. Zo zákona budeme vykladať veľkokapacitné kontajnery dvakrát do roka, na jar a na jeseň. Vyhlásime v rozhlase dopredu, že kontajnery budú vyložené zrejme na tých miestach, kde boli doteraz, ako boli ľudia zvyknutí. Takže tieto zákonné podmienky budú dodržané a zo začiatku predpokladáme, že sa nám bude tvoriť odpad pri tých 1100, kým si ľudia zvyknú, ale je aj na nás, aby sme to, každého obyvateľa by na to dohliadol, keď upozornil na to, že niekto niekde zakladá skládku. Lebo sa odrazí to v cene každého jedného za odpad, ak nespravíme opatrenia.
sú nejaké dotazy, pripomienky, doporučenia? Nejaké fotopasce alebo kamery, dá sa tam uvažovať? Lebo určite sa začnú tvoriť tie čierne skladky. Máme fotopasce, takže je možné, že tie miesta uvidíme, kde sa začne vytvárať a tieto budeme zabezpečovať tým, že ich budeme monitorovať. Označíme miesto ako za mysle zákona, že je monitorované a s tým rátame. Ďalej, áno, páči. Máme už objednané tie stovky, alebo... Áno, 10 kusov je momentálne objednané, áno. To nie je málo? Zatiaľ sme objednali 10 a musíme vytipovať vlastne presne miesta, kde ich dáme, ako som hovoril, podľa toho prístupu a podľa počtu domácnosti, že koľko ich tam bude. To jeden veľký chceme nahrádzať jedným malým? Nie, podľa počtu domácnosti, nie obyvateľa domácnosti. Na tom mieste, ako keby? Áno. Že vytipujeme lokalitu a vlastne, keď tam bude ukazovateľ, môžeme mať, povedzme, bytové domy, ktoré bývam aj ja, 24 bytov, máme 2100 litrové, 24 domácnosti. To znamená, že podľa toho počtu domácnosti približne dáme 1-2 kontajnery. A zase ukazovateľ bude ďalej, či budeme od niekiaľ stiahovať kontajnera a niekde pridávať. Takže postupne. Nie. Nebudeme všade nachádzať za jeden veľký dva malé. Sú lokality, napríklad na Kopaniciach, dedine, ja neviem teda, čo tam je potrebné, aby tam boli dva. Na Kopaniciach máme, tam máme... Bicintorín, myslím. Áno. Napríklad tam stačí jeden, podľa mňa 1100 litrový. A koľko tam máme je? Máme veľký, ktoré nie momentálne. Oko, asi myslím okolo 9. Len 9? No jej, okolo 10. A celkovo je máme? Treba zrádať. 16. Celkovo máme 16. 16. Ono, vlastne tie by sa ponechali, že kde nebude zabezpečený ten prístup do auta. Ako sme hovorili, sme navrhovali, že by bol cintorín v Banskej Hodruši, lebo Kopanice máme prístupné, keď by sme stiahovali, poviem príklad, Kopanice, keď by sme stiahovali Kopanice, tak na baňu sa smetiarské auto v zime nedostane. Tak ten by sme, tú 1100, ktorá by náhradila ten veľkokapacitný, by sme dali niekde tam, kde je tá nová zastávka. Niekde do tých miest, aby to bolo prístupné pri ceste. S tým, že keď niekto pôjde z bane, že zastaví sa buď tu no pri hálni, alebo z tej druhej strany bude mať kontajner, že bude mať tú možnosť. Takže vrajím, vyskúšame, vaše návrhy takisto budú vítané, že ideálne je tam v tých lokalitách, kde bývate, máte lepší prehľad, aj obyvatelia vám prídu s nejakým návrhom, tak keď dáme to dohromady, tak nejakým smerom sa pohneme a tie čísla pôjdu dole a ďalej, takisto musíme apelovať na ľudí, čo sa týka separovania, aby sme túto náš znížili aj separovaním. Kde budú dodané 1100 litrové a koľko je cena za jeden? Cena za jeden je vyše 300 eur, možno 330 zhruba. A dodané, neviem povedať, lebo objednávali sme ich cez mestský podnik služieb a hovorili, že teraz s tým dodávateľom mali problém s dodávkou, neviem, či mali veľký odbyt, že proste nestačili vyrábať. Takže nevedeli nám ani oni povedať cenu dodať. A muselo to ísť cez nich, nemôžeme si to sami niekde objednať, možno by to bolo rýchlejšie. Môžeme, ale jednoducho, oni majú prieskum spravený toho dodávateľa, tam sme ušetrili, povedzme, časovo, že od nich, a možno by sme objednávali aj my od nich. Takže, ale môžeme spraviť prieskum, nie je problém. Tak keď už je to objednané, už asi... No, ale ak by tie ďalšie... Tak ďalšie. A z čoho sa to ide uhradiť? Z rozpočtu. Toto mi jasné. Z ktorej položky? To sa musíte spýtať už starostu potom. Toto vám neviem zodpovedať. Či už sa na to vyčlenené peniaze, alebo ich máme niekde hľadať? Bola na dovolenku, toto je prebytku. Neviem, hej. No my sme v podstate uvažovali z toho prebytku, čo nám... Ale keď sú objednané, tak už sú rozpočty. Čo nám ostalo? Sú nové sú rozpočtované. Či by sme to z toho prebytku potom nemohli uhradiť? Teda ak nenájdeme na to iné financie? Sú nejaké peniaze rozpočtované, to sa môžeme o tom baviť neskôr, ale ja to... Lebo tam boli naplánované nejaké peniaze na... Ale boli na separované, myslím, že naplánované v rozpočte na
na separovaný odpad? Tak to je v podstate tiež na separáciu, keď si to tak vezmeš. Aha, tak ale dáte separované, keď by sa mali tiež objednať, nie tam boli nejaké budú sa, 10 kusovčkov. No, myslím si, že to bude predmetom na finančnej komisie, že z jakých najmám sa pozrieme na to. Je tam asi položka nakladanie s odpadmi. Je tam čísla z toho vyjde. Podľa minuločných čísel sú dosť veľké tie čísla, rád to myslím, že zase sa ušetria. 40 tisíc, dúfam, že veľko kapacitné. Nebudeme platiť tento rok, tak hľadám tam iné pre rezervu. Dobre, ešte pripomienky. Čiže sťahovať začneme, až keď si budú dodané tie... Tak, aby sme... Priebežne. A miesto vieme teda už? To je to, čo som hovoril, že miesto vlastne niečo majú vytipované, niečo budeme musieť vytvoriť. Lebo nemôžeme ich my niekde dať, poviem, že do blata alebo kde, aby bola tá manipulácia, takže musíme pripraviť a musíme... Ale nemáme kapacitné. I aj tie veľkokapacitné, to je ešte predmetom vlastne aj rokovania, čo bol aj návrh od vás, toho zberného miesta. Takže to uloženie je ešte otvorené. Na tom odkalisku, tam teda by to nepripadalo, tu sme... V ktorom odkalisku? No, vyše Bobiša. Nie, neviem vám povedať, lebo pán starosta mal aj nejaké rokovanie s nejakými vlastníkmi pozemkov, taký väčší, takže nie je tu prítomný, tak nechcem hovoriť, neviem, nie som informovaný, aby som vás nepovedal niečo iné. Ja sa chcem ešte spýtať, že akou formou budú oboznámení občania, keď dôjde k tomu, že budú nám dodané tie 1100 litrové kontajnery? Bude to nejak vyhlásené rozhlase? Všetkými prostriedkami možnými, aké máme. Rozhlase, stránka, obce, SMS hlásenie. Čiže budú informované? Áno, nespravíme to, ako sa povie, že z večera do rána nikto ničo nebude vedieť. Že keď predpokladáme teraz, asi to bude obdobie týchto dvoch mesiacov, kedy bude výluka asi prázdnená, tak asi v tom období to predpokladáme, hej? Že aby sme to nachystali a o tom, keď by je nachystané, tak ideálne by bolo, aby sme umiestnili tie 1100, aby tam už boli a stiahneme tie, že vlastne obratom. Jasné. No, z dôvodu technických musíme prerušiť naše rokovanie, tak dávame, ja neviem, 5 minút alebo 10 minút, neviem, ako bude treba, aby sme potom pokračovali ďalej. Technicky prerušujeme teda toto jednanie. Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec od Ruša Hámre.